Takže dobrý deň. Nebudem zdraviť všetkých Slovákov a Slovenky, pretože tento blog je venovaný jednej škole, nebudem menovať, respektíve žiakom tejto školy. Na začiatok by som chcel povedať, teda vyjadrili sa na moju stranu, že som, ešte nepoviem čo, ale chcel by som povedať, že ja sa nehnevám, je to váš názor, ale ja vám ho vyvrátim, alebo budem sa vám ho snažiť vyvrátiť v nasledujúcich minútach. Títo žiaci po zliadnutí mojich videí tvrdia, že som fašista, dokonca nacista. Decká, naučte sa používať jednotlivé pomenovania v správnom kontexte. Ja vám vysvetlím teraz, prečo nemôžem byť ani fašista, ani nacista, ale ja som nacionalista a vlastenec. Prečo nemôžem byť fašista? Poviem vám znaky fašizmu a ja vám ich vyvrátim. Prvý znak je: nadraďuje záujmy štátu nad záujmami jednotlivca. Na rozdiel od národného socializmu alebo nacizmu nezohľadňuje rasový pôvod a primárne ani etickú či národnostnú príslušnosť, ale uplatňuje skôr myšlienku politického národa, vychádza z patriotizmu. Ako začnem, tak by som vám povedal ešte, čo je patriotizmus. Je to vlastenectvo, je to vlastne láska a oddanosť k vlasti, hrdosť na jej minulosť a prítomnosť, úsilie chrániť záujmy vlasti. Nezohľadňuje rasový pôvod, teda že nemá rád nejaké menšiny. Ja som sa nikdy nevyjadril na menšiny, že by mali zomrieť, že ich neznášam. Dodal som iba jasné dôkazy, akú zlobu tu robia, a že by sa to malo vyriešiť. Ja nemám problém žiť alebo spolunažívať aj so slušnými cigánmi. Mám aj kamarátov Rómov, teda cigáňov, a nemám s ním vôbec problém. Ale ak niekto ničí byty, kradne, zabíja a že za to dostane nové byty, som proti tomu. A áno, som aj za patriotizmus. Pretože som patriot, som vlastenec. Ďalej. Usiluje sa vybudovať totalitný štát. Ja nie som za totalitný štát. Som za demokratický štát. Som za štát, kde si ľudia môžu slobodne vyjadriť svoj názor, kde ľudia môžu výjsť spokojne do ulic bez toho, aby boli bití, aby ich zatýkali. Ďalej. Na čele štátu požaduje silného vodcu, vodcovský princíp. Nechcem, aby tam bol silný vodca, chcem, aby tam bol rozumný vodca, čo sa žiaľ Bohu v dnešnej dobe nevyskytuje, pretože tam máme, viete koho. Ďalej. Odsudzuje prisťahovalectvo, vrátane novousadlých a cudzincov. To isté, čo v prvom, ja nemám vôbec problém s prisťahovalcami, ak sú slušní a budú chápať našu kultúru, históriu, budú ju rešpektovať a budú mať nejaké tie pravidlá, ktoré tu platia. Samozrejme, aj tam je nejaká tá látka. Nemôžeme si sem dovoliť nechať každého, nech sem príde. Vidíte, otvorené hranice, dá sa dostať všade a ebola je už v Rakúsku. Gratulujem. A potom ma odsudzujte. Ďalej, čo tu je takého? Často zneužíva náboženskú náuku v svojej propagande.
Prepačte, som ateista. Spoločnosť je militarizovaná a vojenská služba sa považuje za povinnosť všetkých mužov. V tomto bode sa možno trošku nájdem a nie som za, lebo dnešní mladí chalani sú sračky, buď sú tlstí, buď sú buzeranti alebo niečo podobného, buď sú bojkovia. Tá vojna k niečomu bola, tá vojenská služba a za tým si stojím, ale za vojnou nie. K potlačeniu opozície využíva násilia a moderné metódy propagandy a cenzúry. Prepáčte, ak petície a pochody sú nejaké násilie, tak ma ospravedlňte. Utláča alebo dokonca likviduje slabých a telesne postihnutých ľudí. Toto si prosím vás zapamätajte. PAP, pochody a petície, má projekt Pomôžme si navzájom, ktorý pomáha sociálne slabým rodinám. A vy mi budete hovoriť, že som fašista. Prosím vás, uvedomte sa. Uvedomte sa veľmi rýchlo. No, toto bolo pre jednu skupinu. A pre druhú skupinu, ktorí ma nazvali, že som nacista, tak ideme ďalej. Takže nejaké tie vlastnosti nacizmu. Je to rasizmus? Rasizmus. Ako som hovoril aj v predchádzajúcom článku, ja nemám problém s ostatnými rasami, ak sú slušní, ak poznajú hranice, odkiaľ pokiaľ a ak nerobia zlobu. Ďalej, je tu eugenika. Ak by ste nevedeli, čo je to eugenika, tak ja vám poviem. Je to cielené kríženie ľudského druhu na posilnenie určitých vlastností. Ja som za čistú rasu. Pozor, myslím čistá rasa, aby ste ma zase, že som není, nacista. Čistá rasa v zmysle biela rasa čistá, čierna rasa čistá, mongoloidná rasa čistá a tak ďalej, a tak ďalej. Žiadne miešanie. Prečo? To je kazanie kultúry. Nevidím v tom nič zlé. Ďalej, uplatňovanie tzv. Rasovej hygieny, čo značí genocídu. Ja nosím tričko Stop War. Ja neznášam vojny, neznášam násilie. Všetko sa dá vyriešiť demokraticky a pri poháriku, povedzme. To je také hovorové. Nemusia byť vojny, ja som proti. Odstránenie parlamentarizmu, politické plurality, demokracie. Zase je to proti môjmu, lebo ja som za demokratický štát. Posledné, blízkosť k fašizmu. Ak máte niečo v hlave a viete spočítať 2 a 2, tak viete, že ja s týmto nemám nič. Takže, prosím vás, žiaci tejto školy, uvedomte si, aké slova používate. Ja som není nahnevaný. Ja iba chcem, aby ste pochopili moje zmýšľanie, prečo to robím, že robím to, čo robím pre vaše dobro, pre vás všetkých. A dúfam, že jedného dňa ma pochopíte a stretneme sa na ulici, možno pri tom poháriku, niekde v krčme a nebudete na mňa zazerať ako na fašistu, nacistu, ale na niekoho, kto sa snaží dostať tento národ zo sračiek. Pekný večer prajem. Dovidenia.